To, čo je pre výmenník Vážecká charakteristické, je móda. Pravidelne sa v ňom konajú prezentácie, prehliadky a výstavy miestnych dizajnérov. Novým projektom je módna kaviareň, na ktorú sa priestory výmenníka premenia raz do mesiaca. Séria voľných diskusií s tvorcami, návrhármi a dizajnérmi z Košíca východného Slovenska pribudla do programu výmenníka v januári. Priestor dostanú tí, ktorým sa v módnom priemysle podarilo preraziť. Návštevníkov tak môžu nielen inšpirovať, ale aj oboznámiť s problémami, s ktorými sa začínajúci tvorcovia často stretávajú. Vo februári pozvanie prijala návrhárka Jana Polak. Prezradila nám, ako sa k móde dostala a čo ju inšpiruje. Myslím, že podstatne ovplyvnilo to, že som vyrastala v takom umeleckom prostredí. Takže od začiatku mi bolo jasné, že v niečom esteticko-kreatívnom sa budem pohybovať. Ale už na základnej škole som vedela, že chcem byť módna návrhárka, takže cesta bola jasná. Pri tvorbe ma inšpiruje každodenná realita, úplne tie najjednoduchšie maličkosti, detaily, ktoré stačí len si všimnúť, ale zase nie každý má to oko, aby to videl. Módnemu dizajnu sa aktívne venuje už viac ako 10 rokov. Jej tvorbu si záujemcovia mohli naposledy pozrieť na Košickom Fashion Weeku. Tak veľmi ma baví práve že experiment s materiálom. Tak napríklad, ja neviem, odfarbovať riflovinu alebo nejakým spôsobom ten materiál poznačiť nejakou ručnou prácou, jednoducho dať tomu nejaký môj pečať, môj rukopis. Pre Košické kultúrne centrá Gabriela Bujdošová.